to ide dneska? 5 míro. Hraje za 5 míro. Však si to počul. Ja len, že ti som dobre počul. Porádne. No, piatíky tam jazdí. Väčšina teda Abar, neviem, tie Ferrari som tam videl asi, tak neviem možno. Permoni. Porádne. No, to je ono. Pozri, ak ti to ide. Môže to robiť profesionálne. Eto, dal sa tam nájsť nejaký 5-kový GTI-čkový, alebo ten R32-kový Gold, ale aj super doktory. A to je prcový, ja som po prstoch trošku. Telefón. No? To je ono. Počkaj, ešte nemám chytené.